Dni plné nevšedných zážitkov mohli aj počas tohtoročných prázdnin prežívať holícke deti v centre voľného času. V rámci letných prímestských táborov čakali na účastníkov tri tematicky zamerané turnusy. Po úvodnom výcvikovom tábore, obohatenom i pobytom v chatkách, ponúkol mnoho zábavy a dobrodružstva aj tábor nazvaný Túlavé topánky. Zatúlali sme sa každý deň i nám. Boli sme v kráľovstve dvoch krásnych princezien, ktoré nikto nechcel. Ďalej sme sa zatúlali do dospelosti, boli sme u mestských policajtov. Zatúlali sme sa do hvezdárne, v Sobotišti sme boli a teraz sme v prekrásnom lesnom kráľovstve. Na svojom prázdninovom túlaní deti zavítali aj k veternému mlynu, kde sa predstavili v úlohe rozprávkových bytostí. Z dievčat sa na chvíľu stali lesné víly, chlapci sa zahrali na lesných elfov. Možno to tak vyzerá, že tu ja s kolegyňou pobehujeme v šatách oblečené, že sa hráme. Áno, hráme sa. Je to pravda, že sa hráme, lebo to patrí k prázdninám, ale nie je to len o takom hraní. My by sme tým deťom chceli hlavne vlastne podsunúť to ich detstvo, ktoré má byť také, aby neboli deti len v dospelom svete, lebo v súčasnej dobe deti sú také obklopené veľmi dospelým, takým konzumným životom a všetko majú len treba podané cez internet, cez filmy a my skúšame, aby boli vlastne v takom tom prostredí a zažili to detstvo opravdové, že teraz máme to lesné kráľstvo, tak sme lesní strážcovia a premenili sme sa aj my, aj kostýmami, aj všetkým a chceme, aby to deti si vyskúšali, aké to je byť naozaj deťmi, lebo oni majú takú úžasnú fantáziu, že aj my niekedy pozeráme, že čo vymyslia, čo vyhútajú, lebo dospelí už nemajú takú predstavivosť, by som povedala. Takže aj my sa o tých detí učíme a snažíme sa aj tie deti niečo naučiť alebo ich tak podsunúť, že aby prežili prázdniny naplno. Príležitosť zažiť niečo nové a zaujímavé mohli deti aj počas ďalšieho tábora, nazvaného jednoducho cirkus. Záverečné vystúpenie, ktoré okrem ďalších aktivít počas týždňa spoločne pripravili a nacvičili, si všetci užili, ako sa patrí. Objavili normálne také športové alebo talentované deti, sú niektoré ohybné, dokonca sme zistili, že tu môžeme mať hadiu ženu, klaunov, artistov a ja si myslím, že decká si to užili. Bolo to zase trochu iné a mohli sme sa vyblázniť v kostýmoch, je síce pravda, že teraz v lete sa trošku varíme, ale nám to nevadí. Šantenie a množstvo pohybu si deti užili aj pri zorbingu, ktorým organizátori tábora obohatili program jedného z prázdninových dní. Naskytla sa nám takáto príležitosť, teda, že využiť aj tento zorbing, teda tú športovú aktivitu a sme si hovorili, že to sú takí tí gulatí klauni, čo do seba môžu ždúrať a blbnúť, aj keď to vyzerá, že je to taká športová aktivita, hranie futbalu a podobne, ale decka sa vybláznili a trošku sme to tam aj zahrnuli. Samozrejme by sme nemohli mať od rána do večera, teda od pondelka do piatku len toto zvieratá a klaunov, tak sme to tak spestrili pre deti. Myslím, že to bolo dobre tiež. Máme to už odskúšané, že dospelí ľudia v tom nevydržia viac ako 10 minút. Čiže ak máte napríklad vonku je 30 stupňov
a v tej guli ešte viacej horúco, čiže maximálne tých 5 minút, ale najväčšie je mať tú kondíciu. Ako si z vášho pohľadu deti s týmto poradili? No, určite u chlapcov to bolo nadšenie. U dievčat to bolo také, že neboli zrovna dvakrát nadšené, pretože to určite asi ešte nevyskúšali, ale keď som videl tie úsmevy na tvárach, tak myslím si, že určite sme týmto spríjemnili im deň. Je to dobré v tej gule. Ale si taký trošičku aj upotený, je to náročné? Áno, celkově to ťažké tá gula. A ty si v tom hral aj futbal. V čom je to iné náročnejšie hrať v tejto guli futbal, než bez tejto gule len tak na boso a v kopačkách? No, keď sa rozbehnete, tak do seba narazíte a odletíte. Je to ťažké, ale je to dobré. A v čom je to také najťažšie? No, napríklad ty pásy dáš trežu a toto uzdvihnúť. Napríklad keď spadnem, tak najhoršie je ten malý koliešok na nohách. A inak sa to dá, vedela by si si to predstaviť, že by si v tom povedzme cvičila alebo sa v tom zabávala každý deň? No, tak na zábavu je to dobré, ale cvičiť to zrovna nevím, nejsem taká profesionálka. Ani na tohtoročnom letnom tábore v centre voľného času nuda určite nebola. Mobilný telefón či počítač deťom vôbec nechýbali. Každodenný program ich dokázal plne zaujať. Atmosféra jedného z nich bola aj pre nás skutočne príjemným zážitkom. Yeah!